to ide, dievčatá? Veľmi sa neteš. Nepovedala ani slovo. Ako by bola nemá. Julka vie normálne rozprávať. A určite znovu bude. Iba musíme nájsť ten správny kľúč. Tak ja som ho nenašla. Ozaj, nevzíte Jocko? Tuším, že išiel za tebou. Zvláštne, ani mobil mi nedvíha. A to mi dneska stokrát opakoval, že sa ponáhla. Možno ma tu zabudol. Prosím ťa. Tebe to príde smiešné? Jocko by bol toho schopný. Julka sa usmiala. Mhm. Ale to je zázrak. Odkedy je tu, ani raz sa neusmiala. Ja som vedela, že ty to dokážeš. Máš ešte trochu času sa s ňou zabaviť? No, to kocko mi nedvíha. Možno aj niečo povie.